Dobrý deň, prajem. Rok 2020 si všetci zapamätáme ako rok, v ktorom pandemická situácia poznačila všetky sféry nášho života. Dotkla sa hlavne masovo navštevovaných podujatí, z ktorých v rámci agrosektoru celoslovenské dni poľa patria k najväčším, respektíve sú najväčšie a ktoré sa každoročne konajú v Dvoroch nad Žitavou. Príprava tohto podujatia trvá celý rok, preto by bola nesmierna škoda, keby všetko vynaložené úsilie vyšlo názmar. Aj preto padlo rozhodnutie priblížiť vám prostredníctvom krátkych videoreportáží a článkov v roľníckych novinách dejisko tohtoročnej výstavy. Pre pripomenutie, celoslovenské dni poľa s celoštátnou prehliadkou poľných pokusov odrôd poľnohospodárskych plodín, ochrany a výživy rastlín, poľnohospodárskej techniky a hospodárskych zvierat sú v prvom rade výstavou odbornou. Cieľom výstavy bolo a je predstaviť najmodernejšie technológie pre zefektívnenie rastlinnej a živočíšnej výroby pri zachovaní alebo dokonca znižovaní vynakladaných nákladov. Osivári, chemické spoločnosti, výrobcovia poľnohospodárskej techniky prichádzajú s novými inovatívnymi riešeniami, ktoré vám chceme aj v tomto roku po 9. krát predstaviť. Vitajte v Dvoroch nad Žitavou. Dobrý deň, prajem. Jednou zo spoločností, ktorá sa pravidelne zúčastňuje celoslovenských dní poľa v Dvoroch nad Žitavou, je aj spoločnosť Organisk. O tejto spoločnosti je na slovenskom trhu známe, že pre svojich pestovateľov prináša každoročne prípravky do ochrany a výživy rastlín na prírodnej báze. Vítam tu konateľa spoločnosti, pána Roberta Kyslera. Spoločnosť Organik SRO pôsobí na slovenskom trhu od roku 2012. Zaoberáme sa predajom a distribúciou organominerálnych alebo čisto organických hnojív a biostimulantov, ktoré sú použiteľné pre konvenčný, ale aj ekologický poľnohospodársky sektor. Okrem iného sa aj úzkostlivo zaoberáme vývojom, pokusníctvom v oblasti biopesticídov a tieto produkty, ktoré sú už zaregistrované, tak intenzívne používame v poľnohospodárskej praxi. Okrem iného sa zaoberáme aj poradenstvom pre ekologických farmárov, ktorým napomáhame pri vhodnom výberu osí, vhodnom výbere hnojív a respektíve riešime im celú biologickú ochranu v priebehu vegetácie. Stojíme pri variante ochrane a výživy, ktorý bol realizovaný v zemiakoch. Mohol by ste predstaviť, čím konkrétne ste ošetril tento variant so zemiakmi, aké prípravky ste tu použil, s akými vlastnosťami ovplývajú, čo všetko riešili práve v tomto variante? Na týchto pokusoch sme chceli demonštrovať 6-ročný aplikačný pokus, ktorý je robený u našich zeleninárov. Konkrétne tento aplikačný pokus pozostáva z použitia pôdneho biostimulantu Routera. Je to produkt Tekamin Rice, ktorý vlastne naštartováva koreňovú sústavu a následne druhý biostimulant, produkt Agrifull, ktorý obsahuje fulvokyseliny a veľké množstvo organických látok. Tieto dva produkty majú synergický efekt pri počiatočnom raste a tvorbe koreňov. A následne tieto produkty okrem toho, že sú prírodného charakteru, obnovujú pôdnu mikroflóru, rozrastajú koreňovú sústavu a asimilujú veľmi veľké množstvo živín a energie do zásobných orgánov týchto rastlín. A aby som mohol byť konkrétnejší, tak produkty vytvárajú energiu, ktorá sa vlastne uskladňuje v zásobných orgánoch. Tým pádom dostávame produkt, ktorý má vyššiu hmotnosť, samozrejme má aj vyššiu kvalitu, to znamená, že sa vytvárajú látky, ktoré majú na starosti sušinu, ako sú napríklad cukry, a následne dostávame aj lepší zdravotný stav a taktiež aj priemernú vyrovnanosť tých plodov, to znamená, že stráca sa tam rozdiel medzi veľkým a malým plodom a dostávame uniformitu, ktorá je veľmi vhodná pri vlastne konečnom spracovaní alebo pri balení produktov, aby nám nevznikalo veľa odpadu.
Ďakujem. Aký sled prípravkov, alebo ako bol riešený konkrétne variant ochrany? Okrem tohto produktu, ktorý ste tu aplikovali, tak ste určite aplikovali aj ostatné vaše? Konkrétne v tomto prípade a vlastne celkovo aj v praxi využívame pôdne bakteriálne produkty, ktoré vlastne eliminujú pôdnych škodcov v pôde. Tieto baktérie sú prirodzenou súčasťou našej rizosféry. Nie sú to produkty, ktoré by boli z nejakého iného kontinentu, niekde sú to prirodzene vyskytujúce baktérie, ktoré sú tu, avšak sú silne koncentrované a tieto baktérie vytvárajú akoby prírodnú biologickú bariéru pre škodlivých činiteľov, ako sú pandraví alebo druhotovce v pôde. Vítam tu jedného zo zástupcov spoločnosti, pána Miroslava Masrnu, ktorý nám predstaví variant ochrany a výživy v maku siatom. Dobrý deň. By som vám predstavil aplikácie, ktoré sme použili v maku. Ako vieme, mak veľmi dobre reaguje na mimokoreňovú a stimulačnú výživu. Všetky aplikácie nielen v maku, ale aj v iných plodinách si testujeme na výskumných staniciach po Slovensku, respektíve na poloprevádzkových pokusoch u jednotlivých pestovateľov. Použili sme v tomto maku kombináciu produktov Tekamin Max a Control Fit PK. Tekamin Max je koncentrát rastlinných aminokyselín a ako spomínal kolega Robo Kysler, tak dodaním týchto rastlinných aminokyselín dostáva rastlina energiu a túto energiu využíva na stres zo sucha, z neskorších jarných mrazov, z herbicidného poškodenia, respektíve na regeneráciu pletív po ľadovci napríklad. Druhý produkt Control Fit PK obsahuje vysoké množstvo fosforu a draslíka, 437 g fosforu a 291 g draslíka. A tento fosfor a draslík je ľahko priateľnej forme pre rastlinu a obsahuje fosfor v unikátnej molekule, ktorá pôsobí na zvýšenie obrany schopnosti rastlín proti chorobám. A ako napríklad vieme, že v maku môže byť pleseň maková, ktorá dokáže veľmi zredukovať úrodu maku. Aplikáciou týchto dvoch prípravkov sme zvýšili úrodu maku o 11% a úrodu makoviny o 10%. Významné je toto číslo aj pri makovine, lebo ako vieme, tak sa pestuje mak aj na technické účely a tam sa zberá mak spolu s makovinou. Na záver by som povedal pár slov k novinke, čo máme tento rok v produktovom portfóliu. Jedná sa o pôdny stimulant, ktorým zvyšujeme účinnosť na korene rastlín, na lepšie zakorenenie. A plus tento produkt obsahuje ešte látky, ktoré pôsobia proti škodcom, larválnym štádiám škodcov v pôde, ako sú napríklad drotovce a kukuričiar. Výhodou tohto produktu je, že je v mikrogranulovanej forme a aplikuje sa priamo pri sejbe kukurice slnečnice, respektíve pri sadení zemiakov alebo zeleniny. Spoločnosť Organis predstavila v rámci svojej expozície aj dva varianty ochrany a výživy rastlín v pšenici ozimnej. Tieto varianty nám predstaví produktová manažérka spoločnosti pani inžinierka Eva Sabaková. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, vážení priatelia. Dovoľte, aby som vám povedala pár slov o pokusoch, ktoré sme založili v Dvoroch nad Žitavou. Aj keď sme tento rok nemali príležitosť sa s vami stretnúť osobne, dúfam, že aspoň takáto prezentácia vám priblíži tieto políčka. Všetci vieme, že pšenica je naša najrozšírenejšia plodina a preto sa aj tejto plodine vo svojich pokusoch venujeme. Založili sme tu dva pokusy. Jeden pokus sme ošetrili Fertigrain foliarom, čo je náš prípravok, ktorý je v podstate štandardom do pestovania plodín. Obsahuje aminokyseliny s prírodnými mikroživinami, ktoré v každej fáze rastu dodávajú pšenici alebo iným obilninám nevyhnutné látky. Prejavuje sa to tým, že porast je vyrovnanejší vývojovo v rovnakej fáze. Fertigrain foliar je štandardom v ošetrovaní. Dá sa použiť pri odnožovaní, kedy podporí odnožovanie, v predĺžovacom raste, kedy podporí vegetatívny rast a pred kvitnutím, kedy podporí kvitnutie a tvorbu plodov. V tomto prípade zrna.
Ďalším produktom, ktorý sme použili v týchto pokusoch, je Control Fit CU, ktorý má za úlohu chrániť rastlinu pred patogénmi. Používame ho preventívne v dávkach, ktoré korešpondujú s množstvom hmoty v poraste. Vo fáze odmnožovania použijeme liter Control Fit CU a v neskorších fázach pridávame na liter a pol až 2 litre. Meď v tomto prípravku sa nachádza v unikátnej forme. Je to glutamát mednatý, ktorý je soľou kyseliny glutámovej, aminokyseliny a preto rastlina ho príjme bez zbytku veľmi rýchlo. Meď sa nehromadí ani v pôde, ani v rastline, pretože rastlina ho využije na tvorbu chlorofilu a tým vlastne dostaneme aj fotosyntézu na vyšší stupeň. Control Fit CU zvyšuje obranyschopnosť rastliny proti vniknutiu patogénov. V ďalšom variante sme použili Control Fit PK, o ktorom hovoril už môj kolega. V tomto prípravku sa nachádza fosfor v unikátnej forme, ktorá veľmi rýchlo vnikne do rastliny a dokáže preventívne aj kuratívne odblokovať patogénov. V pokusoch sme použili na ochranu pred patogénmi dva prípravky, Control Fit CU a Control Fit PK. Control Fit CU je vhodný pre ekologických farmárov a Control Fit PK pre konvenčných. V meniacich sa pôdno-klimatických podmienkach stále nadobúda väčší a väčší zmysel používanie našich prípravkov, ktoré pomáhajú rastlinám preklenúť nepriaznivé podmienky rastu. Ďakujeme všetkým našim zákazníkom, že používajú naše prípravky stále vo väčšej a väčšej miere a tým vlastne chránia svoju úrodu. Touto cestou by som sa chcel veľmi pekne poďakovať organizátorom, že aj napriek v tejto zložitej situácii sa mohla konať výstava celoslovenských dní pola a touto cestou by sme chceli ubezpečiť, že budeme pokračovať v našej misii ďalej a to je v etablovaní biostimulantov do profesionálneho poľnohospodárskeho trhu a priblíženie ich pozitívnych vlastností pre farmára.